Krásny deň, vítajte pri sledovaní ďalšieho z inšpiratívnych príbehov, kde sa rozprávam s ľuďmi, ktorí sa živia tým, čo ich baví, čo ich napĺňa a sami tak napĺňajú svoje poslanie. Moje meno je Slavomíra Harcegová, som autorka metódy Umenie žiť. Sprevádzam ľudí 12-mesačnou premenou k šťastnejšiemu životu a môjim dnešným hosťom je Ľubo Slajzák, ktorý je mandalista. A Ľubo, prosím ťa, ahoj. Ahoj. Povedz prosím ťa, ty, že čo to znamená, že ty si mandalista? No, ja som zakladateľ tohto povolania na Slovensku ako profesionálny mandalista. A potom ešte existuje tvar, že profesionálna mandalistka. Mm-hmm. Takže ale to už si ty nezaložil. To treba, na to čakáme ešte, že kto to bude. Ale už sú nejaké pokusy, takže držím palce. To bol vtip, samozrejme. Takže mandalista znamená asi toľko, že malujem mandaly. Mandaly sú okrúhle obrazy, ktoré sú teraz momentálne veľmi populárne vo svete. Tak som prispel troškou aj ja, že to budem u nás na Slovensku a teda v priľahlom okolí propagovať a posúvať ľuďom, pretože má to veľkú hodnotu a môže to človeku pomôcť. Uh-huh. No. Mandala je teda cudzie slovo, ale tým, že je medzinárodné, tak som sa rozhodol ho ponechať v tom pôvodnom tvare, ale inak, keby sme ho chceli preložiť do slovenčiny, tak je nádherný názov pre slovenský aj český kraj a to by bolo slovo čarokruh. Mm-hmm. A presne zodpovedá... To je také ľubozvučné, áno. Čarokruh, vidíš? Tak, ale mandala z tých marketingových dôvodov je teda vhodnejšie. Ale tak samozrejme, ja ťa poznám, tak to viem, že to sú také srandičky, že si to nezačal robiť preto, lebo je to teraz populárne. Pre peniaze som to začal robiť. Výborne. A darí sa ti dobre, áno. Dobre, to Ľubo je srandista. Dobre, vieš čo, skúsme začať tak akože od začiatku, že čím si ty chcel byť ako dieťa? Lebo ja viem, že keď ty si bol dieťa, u nás tie mandaly ešte neboli. Že čo tak, ale si to, to je podpasovka, lebo to som nečakal. Malé dieťa? Preboha. Už to ani nepamätáš, to už bolo dávno. Počkať. Letec. Ja som chcel lietať. Mm-hmm. A to bola veľká túžba, toto lietanie. No a tak postupne som z toho vytriezval. Takže som teraz mandalista. Lietam v kruhu. V bezpečnom. Tak je to svojím spôsobom taká meditatívna práca, tak... Mm-hmm. By sme si mohli povedať, že v takom prenesenom význame, že... A vieš čo, Slavka, ja som chcel byť aj učiteľ. Ale keď som začal učiť, tak som prišiel na to, že je to pekná robota. Deti, študenti boli úžasní. Učil som slovenčinu a výtvarnú výchovu. Ale teda nedalo sa z toho vyžiť. Mm-hmm. Tak to vlastne začína môj príbeh. Mhm. Takže si, a ty si cieľene hľadal niečo iné, alebo ako si sa dostal k tým mandalám? Na vysokej škole, keď som študoval, psychológia, štátnice a takéto veci, tak tam som sa zoznámil s Carlom Gustavom Jungom. To bol vlastne človek pred 100 rokmi vo Švajčiarsku, psychiater, výnimočný človek, ktorý pomocou mandal vlastne začal liečiť svojich pacientov. Takže tí pacienti malovali okrúhle obrázky, mandaly. A on prišiel na to, že to je taká dobrá vec, že to pomáha človeku, že normálne ťažké duševné stavy sa zlepšovali tým ľuďom. Mm-hmm. Takže keď to pomôže takto ťažko psychicky chorým, prečo by to nepomohlo nám, čo si myslíme, že sme zdraví? Takže... Pokúšam sa teda tak trošku ísť v jeho stopách. A toto múdro, ktoré on vlastne zviditeľnil tu u nás v Európe, tak nejako posúvať ďalej medzi ľudí. Uh-huh. Ale tie mandaly pôvodom sú skôr z Ázie, ako ja viem.
Tak slovo Indie, mandala alebo pochádza z Tibetu. Mm-hmm. A teda aj z Indie, veď to boli prepojené tieto veci už dávno. V stredoveku sa veľmi rozšírili tie mandaly. Pôvodne vlastne z buddhistického prostredia to pochádza. Dodnes teda buddhisti robia mandaly aj na verejných miestach. Sypú ich z piesku, je to čarovné. Je to rituál buddhistický, mm-hmm. náboženský. No, len tu by som to stopol, pretože tie mandaly, ktoré robím ja, tak to nie sú náboženské obrazy. A nemajú vlastne s buddhizmom okrem toho mená nič spoločné. Ako som vravel, existuje ekvivalent, čarokruh, ktorý sa aj ujal. Veľa ľudí sa tým inšpirovalo a nazvali si tak svoje rubriky, horoskopy a všelijakým možným spôsobom sa tie čarokruhy začali používať, tak sa to z toho teším, že to slovíčko vstalo z popola. Uh-huh. No a tie mandaly, čo sa robia dnes na celom svete, nie sú teda buddhistické, ale sú to, je to slovo mandala, odborné slovo alebo populárne slovo, ktoré označuje akýkoľvek okrúhly obrazok, ktoré namaluje dieťa, namaluje ho senior v Rakúsku napríklad, alebo ho namalujem ja, tak volá sa to mandala, ale má to iné účely ako tie náboženské. Uh-huh. Aké to má účely z tvojho pohľadu? Vieš to tak vymenovať? Tak skôr je to akože úžitok. Mandala upokojuje človeka. U seniorov napríklad zlepšuje pamäť. Uh-huh. Takže je to dosť významná vec a nenákladná. Detičky zase lepšie sa učia pri vymalovávaní mandala. Čiže tú koncentráciu to... Uh-huh. Takže priamo vlastne so schopnosťami, zlepšuje to schopnosti akékoľvek psychické vlastnosti človeka. Uh-huh. A viem, že ty robíš mandaly aj také špeciálne, že osobné, partnerské, rodinné. Ano. Tam je aký ten princíp? No, to od roku 2004 som si to tak vymyslel, nahodil som to na web, že reku, no osobné mandaly vo svete boli už, a tak pridal som tomu ešte, že partnerské a rodinné, a vznikla taká tá trojička, ktorá sa stala veľmi populárna, už to používajú aj iní autori. No a, ale podstata je v tom, že ja som predtým intenzívne praxoval v oblasti Feng Shui. Tam som sa zoznámil s tými princípmi piatich elementov. A mandala vlastne je harmonizačný obraz určený do priestoru, takže to priamo s tým Feng Shui súvisí. A zistil som, ja som totiž hľadal nejaký univerzálny prostriedok do interiéru. Ja som totiž robil feng shui aj pre kresťanov. Robil som feng shui aj pre ľudí, ktorí nemajú nejaké náboženské vyznanie. A niekomu sa páčilo, keď som im povedal, že tu by sa vám hodil anjel, že to je tak na dobrú energiu. Niekomu zase... tri mince čínske na pritiahnutie prosperity, tak... Ale zase tie tri čínske mince sa nepáčili každému. Hm. Tak teraz som uvažoval, že existuje taký nejaký prostriedok, ktorý by bol univerzálny a existuje. Existuje. A prekvapivo, no, je to mandala. A prekvapivo no. Ešte dokonca, že osobná mandala. A to už je trošku iné, ako len tak nakresliť si obrázok. Ako v čom to spočíva, že je osobná? Sú rôzni autori osobných mandál, keď sa tak človek zadíva po tých sociálnych sieťach. V Nemecku už dávnejšie tvorí napríklad jeden autor podľa európskej astrológie. Mm-hmm. Takže dátum narodenia, teraz si vypočíta, v akom dome sú aké planéty a podľa toho zostaví v podstate horoskop a vyvodí si farebnosť mandaly a rozmyslenie uh-huh. tvaru. Veľmi náročné a komplikované. Potom sú aj numerologické postupy alebo iné. A ja som práve objavil tých 5 elementov a v podstate mňa učarovala tá jednoduchosť. Že tiež je to podľa dátumu narodenia. Zistí sa, aký je človek element, či je ohnivý, vodný alebo kovový, drevený. No a k tým elementom sa viaže jednoznačná farebná symbolika, takisto aj
tvarové kompozície, takže v podstate je to celkom jednoduché. Mm-hmm. Takže tá astrológia čínska, preto výtvarné stvárnenie je jednoduchšia ako tá európska. No tak preto som si to vybral a je to celkom úspešné. A funguje to hlavne, takže to sa teším, lebo spätné väzby sú úžasné. Mm-hmm. A ja mám jednu. Sa z nej teším. Funguje to. Hej, ja som veľmi spokojná s ňou. Ale musíš na nej stlačiť gombík na tej mandale. Aha, no vidíš, to ešte len potom začne fungovať. Hej. Ale to, keď v noci svietila, ja sa skoro zlakla, to si mi nepovedal, že bude svietiť v noci. To musíš vymeniť baterky, pretože by si dlhšie vydržala. Tak sa tam umiestňujú tie fosforové farby, takže to svieti, ale tak teraz bežne si ľudia kúpia takéto vecičky vo výtvarníckych potrebách, takže to nie je už žiadna novinka, že ten obraz môže v noci svietiť. Ale ten gombík, že to je vlastne viera človeka. A každý človek má tú vieru v sebe. Či je veriaci, či je neveriaci, tú vieru v sebe máme. A keď sa tento gombík stlačí, že uverím, že toto môže fungovať, že tomu dôverujem, tak tedy to začne veľmi rýchlo naberať na obrátkach. Mm-hmm. Takže stlačila si ten gombík? Ale samozrejme. Lebo neviem, či tebe som ho tam dal. No. Tak vzadu, z zadnej strany. Hej. No a tak 15 rokov už malujem tie obrázky, no. Teším sa z toho. Popri tom mi vyrástli deti pri mandalách, takže aj oni prirodzene vyrastali v tom výtvarnom prostredí. Teraz a ja viem, že robíš talent. Aj kurzy teraz už. Kurzy robím, ale tak už pomenej, ale o to kvalitnejšie. Uh-huh. Zase tie kurzy v podstate sú úžasné pre mňa v tom, že od roku 2010, čo ich robím, tak sa nazbieralo veľmi veľa materiálu teoretického, alebo tých obrázkov, osudov tých ľudí, takže už to vydávam na nejakú peknú knižku. Aj sa chystáš napísať? No, ale bude špecializovaná na arteterapiu, na mm-hmm. mandalovú terapiu, takže mm-hmm. to by mohla byť nejaká prvá knižka o mandalovej terapii. Aj keď knižky o mandalách už vychádzali dávnejšie, samozrejme, väčšinou teda zahraničné, tak skúsime aj niečo slovenské. Mm-hmm. Tak pridáme niečo do toho. No tak super, takže tak to sa teším na to potom. No ale tak to je zasluha všetkých tých ľudí, čo aj na tie kurzy prídu, lebo to je také spoločné zdieľanie, takže mm-hmm. to je taká naša spoločná. Hej. Ja sa ťa ešte spýtam, bolo to jednoduché, keď si začínal, že išlo to hneď, alebo si musel nejaké prekážky prekonávať? Že aké boli tie začiatky? Ako si začínal s tým? Bolo to aj medializované viackrát, to je taký príbeh, no skrátka ma vyhodili z práce a nevedel som, čo budem robiť, tak som začal maľovať mandaly. No, tak ale že sa ti hneď začalo dariť, že si začal maľovať a teraz zrazu si zbohatol z toho, lebo všetci to chceli, alebo ako to bolo? To je vždy vývoj, samozrejme. Najprv som maloval také malé obrázky, tie sa predávali v suveníroch v Levoči na námestí, tak som sa potešil, že som za nejakých pár korún mal k výplate niečo navyše. Potom prišla, vždy je to o tej interakcii, o tom vzťahu so zákazníkom. Prišiel jeden a povedal mi, no ale ja chcem väčšiu mandalu, nie takú malú. A ja som sa zhrozil, že väčšiu, no dobre, skúsim to. A keď som tú veľkú namaloval, tak som bol z nej hotový ja sám, že ma to vlastne predtým nenapadlo, že som ja sám namaloval veľkú mandalu. Vtedy ešte to nebolo o tých sociálnych sieťach, vtedy sa takéto veci vôbec neriešili v éteri. Takže prišla prvá veľká mandala, no a tam som vlastne zistil, že aha, tak toto už je iné kafe. No a pustil som sa do toho. A musel som si objaviť svoju techniku výtvarnú, aby som to, čo chcem, dosiahol relatívne rýchlo a aby to bolo efektívne a tak. Takže trošku tej výtvarnej zručnosti a skúšanie. A potom som bol na dovolenke v Chorvátsku, čítam si knižku, objavil som tam chybu,
vo Feng Shui knihe, však ty si Feng Shuistka. Mm-hmm. Tak som sa nahneval, začal som to prepočítavať, tie kombinácie, a tak som sa potom dostal aj k tomu Feng Shui. A tam sa vlastne narodili tie mandaly podľa dátumu narodenia. Mm-hmm. Takže z toho nahnevania. No a zistil som, že je to čarovné a že to funguje. Tak, a rozbehlo sa to. No, boli začiatky také, že sme nemali ani na mlieko niekedy. Keď sme mali malé detičky. Ale tak... Koľko to človek, asi tak trvalo, človek, že tak kým sa to rozbehlo? Pol roka, to bolo ťažké. Keď som sa zorientoval, že čo a ako, tak na nejakých pôžičkách sme dokázali fungovať. Ale teda prvé tie vážnejšie zárobky prišli po tom čase a už sa to nabalovalo na seba. Takže, no ale jedna vec je, že malujem si obrázky a teším sa z toho, že sa niečo predá. A druhá vec je, že človek sa chce s tým uživiť. Takže tam už treba trošku inak o tom uvažovať, ako o podnikaní trošku. A pritom, aby sa nestratila radosť z toho tvorenia. Takže tam som mal také rôzne krízy, keď som tieto všetky veci pochopil. Už som jeden čas aj to chcel zavesiť na klinec. No to ma celé zaujíma, taký ten vývoj, lebo veľa ľuďom sa to stáva, že si predstavujú, že budú robiť niečo, živiť sa svojim koníčkom a potom prichádzajú rôzne zádrhele a problémy, že to nie je tak, ako si predstavovali a presne, že napríklad zistia, že to podnikanie, že sa z toho stane biznis, alebo že ich to neuživí, že nestačí iba to, že to niekoho baví. Tak tam, to som chcela také tie skúsenosti, no, že ako ty si to prežíval. Na to vždy narazí každý, kto chce zo svojej záľuby urobiť si živnosť, že sa tým chce uživiť. Tam je hranica, že aby to ľudia chceli, tak potrebuješ vyvíjať ten produkt, trebárs tú mandalu. Aby to fungovalo, aby sa k tebe vracali zákazníci, tak to musí byť úprimné a naozaj dôveryhodné. Takže to musíš robiť naplno. A poskytuješ tým ľuďom podporu a rozprávaš sa s nimi, takže nie je to len tak, že kúpim si kilo banánov a už sa nevidíme. Takže je to taký vývoj, tá komunikácia so zákazníkom. No a potom potrebuješ zaplatiť odvody, potrebuješ ešte na materiál, aby sa ti to točilo všetko, aby si z toho ešte mala trošku aj zisk, alebo teda aj viac, aby si mala na to mlieko pre deti, alebo chceš ísť na dovolenku, tak potrebuješ predať tých obrázkov viacej. A ako to spraviť? Tak teraz už sú tie sociálne siete, tak to je celkom ľahké, keď sa trošku človek vyzná. Ale treba to všetko absolvovať a zaškoliť sa ako do toho marketingu, do toho online biznisu. Hej, čiže nie je to len to, že robím si, čo ma baví, ale... Keď nechceš online biznis, tak potom môžeš chodiť po jarmokoch. A to som aj chodil a veľa. A po rôznych festivaloch ezoterických a takých, za čo som veľmi vďačný tým organizátorom, že ma tam aj umiestnili. Lenže to si potom taká puťová atrakcia a stretávaš sa so všelijakými ľuďmi a prídu aj takí ľudia k tebe, ktorým sa to nepáči, čo robíš a ti to povedia. Takže prekonávaš aj takéto veci. Ale prídu aj zase aj fanúšikovia, ktorí ťa milujú a kupujú si stále obrázky. Takže mám aj takých zberateľov, že majú celý dom alebo celý byt plný mojich mandál. Tak sú to také rôzne zaujímavé veci. No, na tých potom... sociálnych sieťach sa to ešte tak ľahšie frfle, akože ťažšie sa to povie, keď sa to niekomu nepáči, že ti to povie do tváre, ale na tých sociálnych sieťach, ako na Facebook, ľahšie niekto napíše, že tak nie, či s tým sa... Aha, zrušiš, tak... No, budú len pozitívne väzby, no tak to robia všetci. Takto. Si prezradil teraz tajomstvo. Ja mám ľudí rád, aj tých, čo frflú, takže pokojne nech si frflú, ale nemusia frflať na mojej stránke, takže tam dám krížik. Hej, hej, hej.
Výborne. A môžeš kľudne spávať. A keď chce, tak nech sa príde a osobne si to vymeníme si názory. Alebo nech si to nepozerá na Facebooku, keď sa mu to nepáči a vyriešené. Ale nie, veď nie? Facebook je založený na tom, že ti fandia ľudia, preto sú v tvojej skupine, alebo preto ťa sledujú. A potom sú tam takí špioni, ktorí kradnú a kopírujú. To je jedno, skrátka sme tam taký kolektív ľudí. A čo, tak nejak musíme vychádzať. Hej, kam sme sa až dostali od toho príbehu. A vrátime sa ešte vlastne, no, že k tej hranici. Mm-hmm. Čo si myslím, že na ňu narazí každý, kto robí nejaké z toho svojho hobby, chce urobiť biznis. Že hobby je dovtedy hobby, kým máš z toho radosť, kým sa tešíš. A keď teraz sa mi stalo, nie teraz, ale už dávnejšie, že ma zavalili objednávky. Tak za normálnych okolností si šťastná. Máš veľa práce, peniaze prichádzajú na účet, tešíš sa. No, len zrazu zistíš, že nestíhaš, objednávky sa oneskoria a teraz ti prichádzajú reakcie tých ľudí, ktorí si to želajú zo dňa na deň, alebo tak do troch dní sú zvyknutí, že im príde balíček a teraz tá mandala vytvorená na objednávku by mala prísť do mesiaca, ale nepríde. Príde do mesiaca a pol. A už tá energia už je otrávená, už frflú, už sa im to nepáči, už je to dlho. A teraz ide o to, že mám len dve ruky. Tak je tam tá hranica, keď robíš tú prácu vo veľkom, môžeš z nej stratiť radosť a už potom vlastne to neobsahuje to, čo by malo. Takže to je to úskalie takéto práce. A ako si to riešil, ako si to prekonal? Cenami išli hore ceny. Tak, aha, tak, aby stále, tak je to riešiteľné. Hej. Aby stále bolo to také prijateľné. Hej, čiže máš menej práce a tým pádom to... A... Nemám menej práce. No a tak, ešte, akože nie si... Ten online biznis v súčasnosti je veľmi náročný na zmeny. Potrebuješ to sledovať a učiť sa za pochodu aj tie marketingové veci. Tak okrem toho, že som umelec, tak teraz ešte potrebuješ tie ekonomické veci zvládnuť, potrebuješ sa učiť, čo s tými reklamami na Facebooku, ako ich urobiť, ako toto a tamto spraviť. Aby, lebo je to všetko tak nastavené, že či chceš, či nechceš, sa potrebuješ zviditeľňovať, takže si to zaplatíš, alebo potom si iným spôsobom šikovnejšia. Hej. No a... Takže jednoducho, nie je to len také jednoduché, že si robíš iba čo ťa baví, ale tak musíš popri tom zvládať ten marketing, keď chceš z toho veci, hej. Bez toho sa to nedá. Jasne. Tak, a potom, keď máš nejakú víziu, že ešte chceš, aby to rástlo, že chceš, aby aj do zahraničia sa predávali, to je tiež cesta inak, aby do zahraničia si predávala svoje produkty. Tam sa to dá trošku drahšie ako u nás predať zatiaľ. Takže, no ale tu treba zvládnuť zase to prostredie a venovať sa tomu. Hej, no, čiže zase ďalšie teda, veci. Ešte máš rodinu. A to sme ešte nerozprávali. Ako to zvláda rodina? A to je podnikanie takéto. Vyniesť kôž. No. Treba poumývať riad, aspoň z času na čas by bola žena spokojná. Treba vymeniť plienku malému dieťatku. Veľkému dieťatku treba nakopať zadok, aby trošku cítil, že je tam aj otec. Ale nie, samozrejme, s láskou nakopať. Jasne. Takže tá rodinka je dôležitá v mojom živote. Keby som bol, že solista, že som sám, no tak som kráľ. No ale nemal by som zase podporu od tých svojich blízkych, takže... Takže to všetko treba nejakým spôsobom zladiť. No keď sme pri tom marketingu, tak povedz, kde ľudia nájdu tie tvoje mandaly. Daj tú Facebookovú stránku a všetky tieto... Tak stačí moje meno. Aha, takže ja všetko máš... Ja už som všade. Hej, výborný. Takže... skromný umelec, Lubomír Slejzák. Tak nie hej. Je skromný, ale tak je to tým ale, dlhoročným... Áno, tam ťa aj nájdu, hej, že niekto si to vygoogli a nájdete bez problémov. No sú tam tak. Odkazy. Mm-hmm. To je tá internetová stopa, či ako sa to volá, elektronická digitálna stopa sa to volá. Takže aj všetko, čo som predtým zle urobil, všetko tam nájdete. Všetko tam. Tak snažím sa robiť dobré veci, aby tá pozornosť bola na tých dobrých veciach. Hej. Ktoré ťa posúvajú dopredu.
Jasne. Chcel by si ešte niečo tak akože povedať k tej svojej ceste, alebo niečo, ja neviem, odkázať ľuďom, ktorí tiež by sa chceli živiť tým, čo ich baví? No, choďte do toho, nebojte sa. Ale ten dobrý pocit zo života prichádza, keď to má človek s kým zdieľať. To znamená, že tá rodina alebo tí blízki ľudia sú dôležití. Môžem robiť solo kariéru, ale nenaplní ma to šťastím. Už som si to vyskúšal. Mm-hmm. Takže robiť to nie len pre seba. A vtedy to dáva potom zmysel a môže mať z toho človeka aj radosť. A to je stále ten motor, ktorý potom mu horí pod zadkom a ho povzbudzuje, mm-hmm. aby to robil ďalej a ešte lepšie a možno ešte aj niečo iné vymyslel. A zase som taký, že sa snažím vymýšľať nové veci, že ma neuspokojuje len to jedno remeslo, čo som sa naučil. No, tak a teším sa, že si z toho berú aj mnohí ľudia príklad. Takže mm-hmm. že si inšpiráciou. Je to prínosné potom, asi mm-hmm. im to aj pomáha, aj iní ľudia si tým pádom dokážu zarobiť peniažky. Takže si tak pomáhajme všetci a bude dobré. Výborne. To si pekne uzavrel. Ďakujem ti, že si ma zobrala do svojho čarovného. Ja ti veľmi pekne ďakujem za rozhovor aj za tvoje prínosné teda rozprávanie inšpiratívne. Lúčim sa s vami, vidíme sa pri ďalšom nejakom príbehu, uvidíme s kým a tebe veľmi pekne ďakujem za tvoje zdieľanie. Super, nech sa vám všetkým darí a samozrejme aj tebe a poďme ešte sa rozprávať. No, ale už to vypne, už nemusia vedieť všetko, hej? Teraz o tom sexe, čo sa rozprávate. Tak dovidenia, lúčime sa. Feng Shui a sex, mali ste také? No, také sme ešte nemali. Tak na budúce to...